Hovoríš mi, že som to ja, popoušerný džínsach. Do vlasov mi padla noc. Tvojich úst sa moje boja, možno srdcu zavďačím sa. Volám prvú lásku na pomoc. Povedal, že chce. Ja som povedal čo? Ja som povedal možno. Eventuálne by to nebolo na zahodenie, keby si vedľa mňa sadla nejaká ženská. To som povedal. Ale ja už som to všetko dôkladne premyslel. Pozri sa. Páči sa ti život ženatého muža, alebo nie? He? No páči. No tak vidíš. Ale len v televízore. Ale v čom je problém? Ale tak v ničom nie je problém. V ničom, ale... Bože, to je také nejaké divné toto, no. Áno, deduška, áno. Ja ho už ako vidím, hej. Ivan Ivanovič Podkolesín. Chlap vážneho súdu. Čo? Jedna loďia, malá predzáhradka, drevená letná chatka za mestom a záhrada o rozlohe asi takých 6 árov, no. No nájom za ne by hodil minimálne 7 000 mesačne, no. Jaj, a ešte jedno malé poličko, hej, v Župčanoch síce, no, ale však aj to je niečo, nie? Čo pozri sa, oni prídu, hej, pozrú sa na teba, a to je všetko. A ty sa pozrieš na nich. A keď sa ti nebudú páčiť, no tak ich pošleš preč a oni odídu, no. Ja som ináč taká zvedavá na tých tvojich ženíkov, že si ako som... No, pomaly, dobre. Pomaly. A koľko ich vlastne je? No, dosť. No 6 určite. Ježiši Kriste. Ale čo si sa tak najakala, drahá moja? Aspoň si lepšie vyberieš, ne? To divné dnes počasie. Ráno vyzeralo dážď a teraz ukazuje, že z toho aj tak nič nebude. No, nebude z toho nič. To sa kto má v takom počasí vyznať? Jeden deň je jasno a na druhý deň prší.